Je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. Budem sa opäť venovať šachu na stránke Chess Tempo. Zatiaľ som sa stretol hlavne s taktickým motívom vysiacej figúry, vidličky a matového vedenia. V minulej lekcii sa objavilo aj odlákanie, takže začína ísť do tuhého. Nesiem sa nechať ničím rozpilovať a dám sa do práce. Som čierny, mám väžu, tri ľahké figúry dámu. Súper má väžu, tri ľahké figúry dámu. Posledným ťahom nám vzal pešiaka a útočí nám na väžu. No ale ten jazdec visí. Nevidím nič, čo by mi bránilo tohto jazdca vziať. Super nám vzal tiež jazdca. Na tohto jazdca útočia dve naše figurky. Dáma a strelec a je krytý iba jednou figurou strelcom. Takže môžeme brať aj toho jazdca. A nakoniec aj strelca. Tu išlo o vysiacu figuru a o počítanie. Pri počítaní ide o taktiku, ktorá je možná vďaka chybe v ohodnotení materiálnej rovnováhy po sérii brani. Pokračujeme úlohou číslo 2. Sme bieli, máme dve veže a jazdca super má dve veže strelca. Sme vyrovnaní. Posledným ťahom nám super vzal pešiaka. Ale vďaka tomu nám umožnil mu dať jednoťahový mat. Nezáleží na tom, že máme napadnutú väžu. Mat je samozrejme cieľom šachu. A má prednosť. Super musí reagovať na šach. A nemá ako, takže má mat. Úloha číslo 3. Sme bieli. Dve veže, štyri ľahké figúry. Super, dve veže, štyri ľahké figúry, dáma. Sme vyrovnaní. Čo zahráme? Musíme nájsť niečo v pozícii, čo nás upúta. Tento strelec nie je krytý. Dá sa to nejako využiť. Tým jazdcom nemám v podstate kde odskočiť, ale nezohrá tú dôležitú úlohu jazdec, ale dáma. Jednoducho mu dáme šach. On bude musieť na ten šach reagovať a zoberiem mu potom strelca. Toto je pomerne častá chyba v otvorení. Keď máme voľnú dráhu pre dámu, môžeme dať šach a zoberieme strelca, ktorý sa často na tomto mieste vyskytuje. Úloha číslo 4. Dve veže dáma, super má o kvalitu menej. Nemôžeme mu dámu vziať, pretože sme vo väzbe.
tej väzby by sme sa mohli nejako zbaviť. Do váhy prípada vzatie strelca, lenže super nám zoberie jednoducho dámu a my mu potom zoberieme tiež dámu. Lenže keď my mu zoberieme strelca, super nemá lepší ťah, pretože keby sa rozhodol najskôr nám vziať väžu, my zoberieme tú väžu s dámou a získame celú dámu. Takže zoberieme strelca a toho strelca by sme mali získať. Získali sme toho aj viacej. A dúfajme, posledná úloha. Sme bieli, dve veže, ľahká figura. Dve veže, ľahká figura, dámy. Posledným ťahom nám čierny vzal pešiaka. Nekrytá je väža. Dá sa to nejako využiť? Dá. Vidličkou. Opäť ako v predchádzajúcich príkladoch. V tom príklade, keď sme dali šach a získali sme strelca, teraz dáme šach a získame väžu. Takže šach. Máme väžu. Je 7 hodín. Nič viacej sa získať nedá. Úspešne som splnil aj dnešnú misiu. Je čas vypariť sa.